Je mi veľmi ľúto, že naša obec, obec Priblina, je na sociálnych sieťach a v blogoch pána Pada vykreslovaná nie zrovna v dobrom svetle. Deje sa tak vďaka niektorým našim občanom, ktorí zdieľajú názor, že ak sa veci a problémy neriešia podľa ich predstav, tak je to všetko zle. Nič nerobia poslanci, nič nerobí starosta obce. Veľmi ľahko sa posudzuje a rieši problém, keď človek za svoje rozhodnutie nenesie žiadnu zodpovednosť. Ťažšie je to už v prípade, keď si sadneme na stoličku starostu, prípadne poslanca, kedy sme do daných problémov viac zasvetení, kedy preberáme rôzne alternatívy riešenia a rozhodujeme, čo je pre obec prospešnejšie a lepšie. Je úplne samozrejmé, že každý človek má nejaký názor a je prirodzené, že nie všetci ho máme rovnaký. Problémom je, že si ho nevieme vydiskutovať medzi sebou. A niektorí majú potrebu ten svoj zaručene správny názor riešiť cez médiá, siete. A tak starosta musí stále riešiť rôzne udania, chodiť po prokuratúrach a tak ďalej a tak ďalej. Za celý ten čas, odkedy sa veci v Pribiline začali riešiť takouto formou, som nezaznamenala žiadny posun. Nič, čo by občanom, prípadne obci, prospelo. Na čo je taká iniciatíva, keď viac škodí, ako pomáha? A práve preto sme sa tu dnes stretli, my, poslanci obce Pribilina, a chceli by sme sa k tomuto všetkému vyjadriť. Keď som sa pred približne rokom a pol stala členkou poslaneckého zboru v našej dedine, bolo mne a aj ostatným kolegom poslancom jasné, že to nebude jednoduché. Že to nebude ľahké práve z toho dôvodu, aké boli výsledky posledných volieb. Napriek tomu, že naši protikandidáti vytasili všetky zbrane a použili taktiky a praktiky, výsledkom posledných volieb boli sklamaní. Prehru dokáže prijať len silný jedinec. A myslím, že ak je tá prehra opakovaná, tak so slabým jedincom to poriadne zamáva. Dokážem pochopiť, že so slabým jedincom tá prehra zamáva, no nedokážem pochopiť toľku závisť, ktorá plodí tak strašnú nenávisť. Ja totiž to neviem inak nadefinovať to, čo sa v našej dedine už druhé volebné obdobie deje. Posledné dni celý svet bojuje s koronavírusom. No v našej dedine sa akýsi vírus začal šíriť ešte oveľa, oveľa skôr. Vírus, ktorý rozleptáva medziľudské vzťahy, ničí všetko, čo ako tak fungovalo, utápa dedinu v kauzách, starostu a jeho najbližších spolupracovníkov oberá o množstvo energie. Vírus, ktorý našu dedinu stavia do takého svetla, že sme v úplnej tme. Pár ľudí, ktorí to všetko robia, mňa osobne doteraz nepresvedčili o tom, že im ide o dobro tejto dediny. Skôr to všetko vnímam ako hon na starostu a snahu zlomiť mu väz. Spochybniť všetko, čo urobí, čo povie, znevážiť jeho prácu s použitím irónie až škodoradosti. Hľadať, ňúrať, fotiť, dokumentovať, sťažovať sa, kritizovať a písať a písať. Nič nie je dobré, lebo všetko je zlé, lebo rob, nerob, stále zlé. Nuž, aký význam má tento vírus pre našu dedinu? Žiadny, lebo je to vírus. A z vírusu je človek unavený, oslabený a bez chuti. Žijeme v počítačovej dobe a sociálne siete sú veľkým fenoménom, kde ľudia strávia veľa času. Vo virtuálnom svete v pohodlí domova, pred monitorom, za klávesnicou sú diskusie schopní a odvážni aj tí, ktorí by v reálnom svete nedokázali povedať ani slovo. No, sme všetci natoľko počítačovo zdatní, že dokážeme rozlíšiť prácu poctivého novinára, ktorý si svoje informácie overuje v záujme objektívnosti, od napríklad blogera,
ktorý k svojej práci používa, ako sám hovorí, priesaky z dediny. A na základe týchto priesakov dokáže písať o našej dedine, ľuďoch, poslancoch, o starostovi s použitím až hanlivých či urážajúcich slovných spojení, ako je latentný rasizmus v hlavách niektorých poslancov, alebo citujem, a to by mal pochopiť akýkoľvek kohút na ktoromkoľvek smetisku. No, ja zase nedokážem pochopiť, že takýto bloger, celoslovenský odborník na množstvo tém, je stále len blogerom. Že jeho kvality ho ešte nekatapultovali medzi odborníkov a že miesto nekonečného písania, aby mohol svoj patent použiť na to, aby ukázal ostatným, ako sa napríklad pracuje s marginalizovanou skupinou, a to hmatateľne a s dôkazom, s úspechom a nie len teoreticky, ale prakticky. No už každá minca má dve strany, na každú vec sa dá pozrieť z niekoľkých uhľov pohľadu a nie je nič jednoduchšie, ako kritizovať niečo bez akejkoľvek zodpovednosti. Chcel by som sa vyjadriť ku odpadu, ktorý sa nachádza v romskej osade pod Brehom. V roku 1986 som nastúpil na roľnícke družstvo tu v Pribiline ako traktorista, šofér. Keď sa našli pramene teple na Liptovskej Kokave, sme dostali príkaz urobiť poriadok v romskej osade. Týždeň dva nakladaše a dva nákladné vozidlá odtiaľ vyvážali odpad tak, že tam nebolo jednej smeti. Čiže od 87. roku sa im odpad vozil, ale oni aj tak ho hádzali poza okna. Čo sa týka odpadu pod Brehom, stále počúvame tú istú pieseň a to, že sme na odpratanie tejto skládky mali použiť peniaze z fondov. Už veľakrát bolo povedané, že sme do tohto projektu išli len z časti, pretože podmienkou bola udržateľnosť projektu 5 rokov, čo znamená žiadna ďalšia skládka pod Brehom. Inak by sa peniaze museli vrátiť. Aj teraz vidíme, že jedna časť skládky sa uprace a v zápätí vzniká hneď vedľa ďalší odpad. Taká je bohužiaľ realita. Príde mi nanajvýš vtipné a smiešne, ak orgány činné v trestnom konaní uzavrú tento problém, že páchateľ je neznámy a obci je uložené odpratať tento odpad na jej náklady, čo znamená za peniaze nás, ktorí si poctivo platíme všetky obecné dane. Kde je spravodlivosť? Kohokoľvek v obci sa spýtate, kto je za tento odpad zodpovedný, presne vie povedať kto. Všetkým nám je to známe. Čo týmto učíme našich spoluobčanov pod Brehom? Pomáha im to? Jedine ak v tom, ako naďalej neniesť za nič zodpovednosť, nič nerobiť. Však majorita sa postará. Preto plne súhlasím s pánom starostom v tom, nech sa na odpratanie skládky pričinia tí, ktorí tam žijú a ktorí ten odpad tam nahádzali. Prečo by sme mali platiť firmu? Čo je ale zarážajúce? Ako sme sa dozvedeli, naši občania ich chodia presviečať, aby ani toto nerobili, pretože to má urobiť obec. Čo k tomu dodať? Čo vlastne potom chceme? Ale o týchto veciach sa už nikde nedočítate. Je to smutné. S veľkým znepokojením a rozčarovaním sledujem blog pána Rudolfa Pada, ktorý pravidelne hovorí o poslancoch, aj bývalých poslancoch obce Pribilina a v prvom rade o pánovi starostovi. Tieto informácie, ktoré má, sú informácie, ktoré dostáva od bývalých exposlancov, od svojich našepkávačov a je veľmi dôležité rozpoznávať medzi názorovými oponentmi a osobnými nepriateľmi. Veci, o ktorých píše, ako je smetisko pod Brehom a iné veci, myslím si, že nie sú primárne pre neho rozhodujúce. Primárne tu ide o útok voči starostovi obce, ktorý bol demokraticky zvolený,
rovnako ako aj všetci poslanci v súčasnom zbore aj v minulom. A ide o to, aby sa veci zmenili a aby nabrali taký kurz a taký spád, ako to vyhovuje niektorým ľuďom. Keď som pôsobila ako poslankyňa v minulom volebnom období, bolo veľmi ťažké spolupracovať s niektorými poslancami, ktorí rôznym nevyberavým spôsobom, sofistikovaným spôsobom sa snažili presadzovať svoje ciele a spochybniť výsledky volieb, ktoré boli. S veľkým rozčarovaním sledujem, že sa tomu deje tak aj teraz, len s tým rozdielom, že sa prizývajú už aj iní ľudia, ktorí vlastne s Pribylinou nemajú vôbec nič spoločné. Týka sa to aj pána Pada. Tomuto pánovi chýba elementárna slušnosť, keďže viem a pýtala som sa aj kolegov poslancov, aj bývalých, aj súčasných pána starostu, či ich tento pán kontaktoval niekedy, aby si informácie, ktoré má a o ktorých píše, overil. Nikdy tak neurobil, pretože má pravdepodobne pocit, že on je ten, ktorý má patent na rozum, on všetko vie. Vie, ako má pracovať s romskou komunitou, všetko by vedel vyriešiť. Jednoducho, on je ten mesiáš, ktorý prišiel zachrániť svet a túto obec. Pár slovami chcem komentovať článok na denníku SME, na blogu pána Pada, ktorý hovorí o tom, že niektorí poslanci, že v niektorých hlavách poslancov je latentný rasizmus. Ak v hlavách poslancov je latentný rasizmus, ja nechcem vedieť, čo je v jeho hlave. Ale viem, čo je v jeho cítení, že je to jeden arogantný, namyslený človek, ktorý bez toho, aby sa zaujímal o konkrétneho človeka, píše veci, ktoré sa absolútne nezakladajú na pravde. Ak si dovolí o mne niekto povedať, že som rasista, je to veľmi cez čiaru. Ja o tom nepotrebujem rozprávať. Ja o tom, že rasista nie som, ani na vonok, ani v duši, svedčí o tom fakt, že som do rodiny prijala zaťa, ktorý je černoch, moje vnúčatá sú mulatky a sú to ľudia, ktorí sú pre mňa nadovšetko dôležitý a nevymenila by som ich nikdy. Ako pedagóg dlhé roky pracujem najmä s romskými žiakmi, ktorým sa venujem, aj v súčasnej situácii, mimoriadne zložitej, sa nebojím chodiť dole pod breh. Nosím im úlohy, rovnako pre tie úlohy chodím a keď bude mať pán Pado tú guráž, pôjdem tam s ním, a môžeme sa s Romami rozprávať a nech nájde jedného, ktorý povie, že táto pani učiteľka a súčasná riaditeľka je rasistka. Slovné spojenie latentný rasista je cez čiaru. Nikto z poslancov pána Pada osobne nepozná. A preto by sme sa my ako poslanci s autorom tohto výroku radi stretli hneď, ako to situácia dovolí.